Ku zabudnutej krásnej prírody kráčam. Takéto prechádzky, toto mi robí dobre. Toto je liek na dušu, na telo a na celkovú pohodu. Taký zabudnutý kút. Dúfam, že tam nebude nejaký bordel, lebo väčšinou býva bordel. Niekedy ten bordel niekto založí oheň, nahádže to tam, smrdia tam plastové fľaše, všeličo. Záhradkárska oblasť, nádherné miesto, naozaj. Taký zabudnutý všedný kút, ľudia to ani nevnímajú, a pritom to je nádherná krása. Treba to vnímať do hĺbky. A potom človek skutočne zistí, že no tu je akorát igelit. To by tu nemalo byť. Neporiadok. A je vidno, chodník je vychodený, chodia tu ľudia. Taký zabudnutý kút, kde majú trochu súkromia. To je taký splavik. Sa pozrieť ešte ďalej. Myslím, že ten chodník ďalej ani nevedie. Tamto je zatarasené cez ten veľký splav. No, vidím, že to tam je husté, aby som si nepotrhal vetrovku. Neviem, či tam pôjdem, idem trochu bližšie. No toto už je džungla. Nejdem tam, vrátim sa. Celkom pekný strom, taký zvláštny. Rastie na všetky strany. Podobné videá natáča aj Daniel Paštiak a Ivan Donoval a mnoho ďalších. Ja to robím tak, lebo jednak skúšam techniku, ktorú mám so sebou. Nemám bohužiaľ kameru GoPro alebo niečo, ale takéto všedné výletiky jedno s druhým. No, idem späť. Ale je tu krásne. Dneska snežilo, padol taký granulovaný sneh, dá sa povedať, že trochu aj s mrznúcim dažďom. V podstate mrznúci dážď. Krupy to neboli. Granulovaný sneh by som to nazval. Alebo zmrznutý ľad, granulovaný sneh s zmrznutým ľadom. Tak, ukončím teraz momentálne toto videjko, možno, že ešte nejaké krátke natočím. Zatiaľ sa majte, čus.